Vítame vás v zariadení sociálnych služieb Dúbravská oáza pokoja a oddychu v Bratislave v Dúbravke. Dúbravská oáza je jedným z moderných a najkomplexnejších zariadení sociálnych služieb na Slovensku. Poskytujeme tu sociálne služby špecializovaného zariadenia, najmä pre ochorenia Alzheimerovou chorobou a Parkinsonom, zariadenie sociálnych služieb, zariadenie opatrovateľskej služby a denný stacionár. Pre obyvateľov zariadenia sú k dispozícii jedno- a dvojlôžkové izby vybavené vlastným sociálnym zariadením a sprchou, nábytkom a sedacím nábytkom s elektrickou polohovateľnou postelou, chladničkou, televízorom. Izba je klimatizovaná a vybavená sestierským komunikačným systémom na privolanie potrebnej pomoci a na komunikáciu. Celý objekt s okolím je riešený bezbariérovo aj pre vozíčkárov. Všetky oddelenia sú vybavené sesterňami so zázemím pre zdravotno-opatrovateľský personál a príručnými skladmi zdravotného materiálu. Kvalitnú zdravotnú starostlivosť doplňa výborne vybavená vlastná ambulancia pre zmluvných lekárov, ktorí pravidelne navštevujú naše zariadenie a kontrolujú zdravotný stav obyvateľstva zariadenia, predpisujú lieky a prípadné odborné vyšetrenia. Takto to uľahčujeme rodinným príslušníkom so zdravotnou starostlivosťou o najbližších. Celkovú zdravotnú starostlivosť v neposlednom rade doplňa aj rehabilitačné oddelenie a činnosť našich kvalitných fyzioterapeutov, ktorí sa starajú o pohybový aparát našich obyvateľov skupinovými a individuálnymi cvičeniami, masážami, špeciálnymi terapiami. Starostlivosť o našich obyvateľov a ich socializáciu dotvárajú naši sociálni pracovníci a terapeuti. Na dennej báze sa venujú skupinkám obyvateľov a pripravujú a vedú pre nich aktivity primerané ich duševnému a fyzickému stavu. Sú to pracovné a tvorivé činnosti, pamäťové cvičenia a záujmové aktivity a pohybové cvičenia. Neodmysliteľnou súčasťou nášho zariadenia je aj krásna a útulná kaplnka vysvetená 15.5.2019 na Svätú Žofiu. Tu sa konajú pravidelné omše. Je to miesto, kde môže prísť ktokoľvek a kedykoľvek si len tak posedieť a rozjímať. Obyvatelia sa pravidelne stretávajú s vedením nášho zariadenia vo veľkej spoločenskej sále, kde spoločne riešia pripomienky a podnety. Tu sa stretávajú väčšie skupiny ľudí na spoločenských podujatiach, vystúpeniach a programoch určených pre našich seniorov, ale aj na slávnostných obedoch, večerách a iných príležitostiach. Neodmysliteľnou súčasťou celého komplexu sú aj exteriérové priestory pre obyvateľov, a to najmä uzatvorené átria vo vnútri objektu, vonkajšie záhrady a park a samozrejme aj pekný dúbravský lesík. Toto všetko môžu naši obyvatelia a ich návštevy nerušene denne využívať. Láska ide cez žalúdok. K spokojnosti obyvateľov Dúbravskej oázy, ale aj zamestnancov slúži jedáleň, kde každý dostane len kvalitné jedlo individuálne a s láskou pripravené od našich kuchárov. Jedlo sa pripravuje vo vlastnej, moderne vybavenej a zariadenej kuchyni. K dokonalej starostlivosti o celé zariadenie patrí upratovací personál a vlastná práčovňa zariadená modernou technológiou. V prípade podrobnejších informácií môžete kontaktovať naše šarmantné pracovníčky recepcie. Alebo v prípade záujmu o umiestnenie vášho blízkeho vyplňte náš formulár Predbežný záujem. A následne vás naši pracovníci budú kontaktovať a individuálne riešiť vaše požiadavky. Dúbravská oáza pokoja a oddychu je tu pre vás.